Takže prvotne si obzrieme podvozok, dvíhacie body. Auto bolo robené pár rokov dozadu. Nie je to až také hrozné, ako sme čakali, ale pravá zadná trubka už tečie po stlačení brzdy. Takže nejak takto vyzerá auto po pár rokoch v garáži. Takže pred prvým otočením motora odporúčam skontrolovať hladinu oleja. Či náhodou nechýba. Máme na minime, výborne. Pozrieme stav vody. Bo sa stane, že ak tam nie je voda a budeme krútiť motorom, po prípade štartovať, voda tam nejaká je, tak môže hneď zadrieť vodnú pumpu a zablokovať klinový remeň, ktorý sa dokáže namotať na kľuku, takzvané na remenicu kľuky. Prvotne ideme vytiahnuť sviečky. Vybereme sviečky a zalejeme ich buď odhrdzovačom, petrákom alebo naftou. Necháme to pár hodín pôsobiť a skúsime potom kľúčom točiť motorom. Či náhodou nie je zacvaknutý. Točiť na sucho by som veľmi neodporúčal, lebo po pár rokoch to tam môže trošku skorodovať. Môže sa tam dostať vlhkosť, ak je výfukový ventil otvorený a môžete doškriabať steny válca. Po prípade môže prasknúť stierací krúžok na pieste. Takže sviečky máme vonku, zaliaté sú válce. Pomedzi to, ako to zatiaľ tam necháme pôsobiť, môžeme zhodiť vzduchový filter, pozrieť sa, v akom stave je karburátor. Skontrolujeme si, či nie je náhodou zaseknutý. Klapky reagujú. Je to trošku zatuhnuté, je to treba rozobrať, rozhýbať, po prípade karburátor zrepasovať. Medzi tým si môžete pozrieť rozdeľovač, elektrickú časť, víčko rozdeľovača pekné, treba ho trochu vyčistiť. Palec rozdeľovača, takisto bude treba očistiť kontakty, pozrieť sa, pozrieť otrhové ramienko a zistiť, že keď založíme baterku, že či máme prúd na cievke. Zatiaľ tak. Tu vám ešte môžem ukázať zapalovacie sviečky, vzduchový filter, zlady a ešte taká vec pred štartovaním. Treba vybrať podávacie čerpadlo, tzv. AC pumpu. Zistíte, či dáva potlak, či nie je roztrhnutá membránka a odpojiť ju hlavne od nádrže a spraviť externú z bandasky, lebo ďalšia časť bude ako vybrať nádrž, ako čistiť nádrž a prefúkať a skontrolovať hlavne celé palivové vedenie, aby náhodou sa nestalo, že začne niekde tiecť. No, ale vlastne tá podstata celej kúpy tohto vozidla spočíva vždycky v tom, že nenechajte sa nikdy oklamať predajcami, ktorí sú teraz, ich je XY. Babka chodila na tom len do kostola, v zime to nejazdilo, pred odstavením vozidla všetko plne funkčné, neviem čo tomu je, dobrý mechanik si to opraví, dedičko po babke a proste tie klasické omáčky, ktoré čítate na bazoši, keď si chcete kúpiť nejaké auto. Neverte veľa ľuďom, tie príbehy sa stále opakujú a opakovať sa budú, lebo proste tým ľuďom tie auta zavadzajú a keď jeden ten daný model predáva za 5000 eur, fakt, že vo výbornom stave, tak prečo by on v horšom stave nemohol pýtať o pár eur menej? Vždycky si pozrite, kde auto kupujete, od koho kupujete, či má kompletnosť štítkov, VIN čísla, papiere, ako sú na tom. Či to zase nie je písané na babka, detko, kamarát, bratranec. A to není problém, to je Jožo vedľa z dediny.
Dnešná doba je zlá. Len problém je, že každý si myslí, že keď má staré auto, tak má zlato v garáži. Ale dakedy bohužiaľ to nie je tak. A hlavne nie pri takýchto lacnejších autách. A ešte taký jeden malý dodatok pri týchto starých autách, že keď vám niekto bude tvrdiť, že auto má 63 000 kilometrov, nezabudnite, že ten budík je len 5-ciferný, to znamená, že to ráta len do 99 000. Potom ide ako keby od nuly a tým pádom je to už. Teraz to môže mať 163 000, 263 000, ale na základe tohto interiéru to môže byť pravda, ale skôr by som to typoval na tých 163 000. Tiež tam bolo povedané, že to jedna babka mala stále v garáži. Ale mala si aj luxusné koberčeky.